Vás pri dnešnom videu. Dnes si opäť povieme názor na tie zase zaujímavé týmy, ako je napríklad, že Argentína, Francúzsko, Norsko. Keď chcete ďalšie takéto videá, dajte mi like, dajte mi follow, hlavne ma podporte a poďme na to. No, rozhodne toto asi bol zápas taký určite, že tiež rozhodnutelný. Jasne, že som vedel, že Argentína to vyhrá. To, čo by to bolo, jasné. Proste normálne, povieme si na to. 9. minúta, jasné, že som vedel už asi 3 minúty predtým, že už by mohol pískol konečne tú penaltu, ale on ju nepískol. To ste trošku pískol ju tak neskôršie, on si to potom, najprv si to prevedol, potom to kúkal, jak neviem čo, kúkal to, jak keby behal hore dole, jak keby niekto hore dole behal po chodbe a hľadal učiteľku, jak trafený, nie? No ale toto bolo. A 38 minúta došla na to, že Messi si dal 4. gól. A úprimne, keď si teraz poviem vám, tak z všetkých 5 gólov strelil Lionel Messi. A to som zvedavý. Koľko? Či bude určite typujem, že bude na lavičke. Ale úprimne hovorím vám, zase pôjde akože o to najnudnejšie kolo za mňa. Pretože vždycky to tretie kolo pôsobí tak nudne. Pretože hrajú sa dva zápasy a to je také o nič. To je také nelákavé ako keby pre mňa. Úplne neviem, to môže byť lákavé, ale poviem vám, určite nie pre mňa. Úprimne tuto zase nevyšlo, zase povieme si, že zrenil sa Romero a to bude zase ďalšia smola, možno aj Tottenham. Úprimne teraz sa tu nerozoberá žiadny klub, rozoberá sa tu len MC. Teraz sa pozrite dole, to čo predome si v úplnom závere, tak to úplne, že prekonal ako na jednotku s hviezdičkou. Úprimne to pekne prásko do tej siete, ako sa patrilo, urobil, že úplne pekne to tam práskol a mal vybavené a pekne sa zatiaľ drží svoju najlepšiu líniu a úplne môj tým bol, že to bude Erling Haaland, lenže bohužiaľ to uvidíme, či mi to vôbec aj vyjde, keďže sa tam budú byť traja najlepší strelci a to tipujem, že takto sa budú byť do konca šampionátu. Pretože toto vidím, že všetci traja sa skôr tam naháňajú o ten titul, ale aj o najlepšieho strelca. Takže toto bol názor na zápas Argentína a Rakúsko a my ideme na ďalší zápas, ktorý je ešte Francúzsko. Úprimne, toto je asi zápas, kde taktiež je už aj Francúzsko postupujúci do 6. finále. A úplne hrozila jedna podmienka, že keď bude pršať, tak rozhodne urobia to, že rozprší sa a že bude to úplne, že pršať. A úplne teraz vám poviem niečo. Si predstavte, že napríklad nejaký hráč vám proste napríklad, teraz vám poviem, dodal v druhý polčas presvedčil, že Dembele dal aj gól, aj asistenciu a úplne čakal som aj ja, že Dembele niečo robí, taktiež som aj spokojný s Mbappém, ale zase mám takú jednu inšiu výhodu, keďže keby niekto z vás videl moje, keby reálne by sme mali skupinu vo fantasy, tak by ste videli, čo mi to vyťahá za nos vždycky hovorím, že to Ičko a Ječko nosí, poviem vám, skupina I a skupina J rozhodne nosí šťastie. Aj I a jednoducho sa úplne som rád, že Olise, aj Dembele, aj Mbappé makali a zdali to tam na jednotku a úplne najviac sa neviem dočkať už toho piatkového zápasu Norsko-Francúzsko, to by som si tak pozrel a rozhodne určite z toho bude video, keď budem stíhať. Takže úprimne toto je také, že zase jasné, že zase dali Čerkyho hore. Úprimne ja si ani Čerkyho neviem predstaviť hrať, že hrá za reprezentáciu, áno. Dobre, je to také, že u Čerkyho to mám vyneria, ale aspoň som rád, ale zaujímavé je to, že Dembele sa vysiedal s dolem a potom sa nastúpili nejakí hráči, ktorí mi ani tak moc nepasujú a úprimne, keď to poviem aj ja, tak je to také, že reálne, keď to dovidel Srovky, tak Francúzi dohrávali druhý počas, prosím pekne, že od druhej, normálne, keď v našom čase ešte už od druhej ráno začali hrať ako keby druhý polčas. Áno, vtedy začali hrať Nóri. No, a tedy začali hrať Nóri a proste bolo to také, že
Francúzi ešte o 2 ráno dohrávali druhý počas a skončili určite 2:45. A potom zistíš, že si niekto vychutal z Norska len druhý polčas. A to už väčšina aj tak spala. No a teleportujeme sa na ďalší zápas, to je, že Norsko-Senegal. Zápas, ktorý sa mal hrať, že o 2 ráno. A ešte si niekto, a proste určite v televízori bolo to, že niekto tam hral, že v televízori ešte Francúzi a Nóri museli určite odvysielať len druhý polčas. Pretože keby Francúzov dali úplne na hovno čas dali tým Francúzom, ešte poviem, že úplne na hovno, lebo ja som prečo ich nemohli hrať aspoň o 9:00, lebo teraz to nevyšlo, ale v Amerike to aspoň vyšlo. A keď sa pozrieme na to, Nóri postupili, a to som vedel aj dopredu, že Nóri proste do toho postupia. A proste zase čarodeník, Erling Haaland, proste, ktorý vyčaroval zase a zase to vyťahal. Proste hovorím vám, keby tam nebol ten Erling Haaland, tak Norsko by bolo úplne, že stratené. Proste oni by sa stratili a nevedeli by čo robiť. Proste keď tam je Erling, ťahá to tam, zase ja hovorím, že Erling to tam ťahá proste. Zisťoval som si dokonca aj to, že máme 10 ľudí, ktorí vadia tam. Takže, poďme na to. Son, ten jasné, a Ser, ten zase vyťahal. Proste, normálne, hráči, čo hrajú Premier League, tak proste na majstrovstvách sa predvedú asi ako keby najlepším výkonom, by som povedal. Proste, keď vidíš, že oni sa ťahajú tým dobrým výkonom, tak oni to proste vyvádzajú v Premier League. Proste, ako hovorím, že Premier League je najlepšia, tam to máš už asi maximálnu úroveň ligy v Európe, čo máš. To je top liga, jednotka, ako keby. A hovorím vám, toto je akože Francúzsko a Norsko už je dávno v postupe. Už postupili do toho play-off. Ale hovorím, určite by som bol rád, keby postupila Senegal. Čiže to bude také, že to tam v piatok sa určite bude kalkulovať. Že predstav si, že nejaký týpeček si vyťahne tú svoju kalkulačku z tej svojej kapsy a takto tam začne naťukávať to, že koľko musia vyhrať, aby postúpili. Úprimne, ja budem si to musieť zajtra všetko, ja budem musieť tiež kalkulovať, pretože musím dávať prediktory, celé to musím vykalkulovať, aby to tretie miesto proste vyšlo tak, aby postúpili tie krajiny, ktoré by som si rozhodne ja vybral. Lenže musím počkať ešte do zajtrajška, musíme počkať, ako to dopadne a celé vykalkulujem aj to, aby sa dalo postúpiť aj z toho tretieho miesta. Takže, toto bol len názor, zase na tých najlepších strelcov. Keď chcete ďalšie takéto videá, like, follow, podporiť ma a zatiaľ sa držte zatiaľ čus.